vysávať. No dobre, tak idem želiť. Ja som aj jasnúšie. No vieš. Pozor na prsty, lebo až si troška prejdeš, tak môžeme ísť na pohotovosť. No daj maminke. To nie je dobré, Valdinka, poskladané. Daj ja to do ženy. A potom ja. Prestaň, nebudem hneď. Vidíš, čo robím? Idem hneď. Tak nech vypne. Vypni. Podáš mi. Ty to dostrávaj. A to si tebe potrefleme. Vidíš, aké je to pokrčené. Joj, ja ti zahodím ten telefón. Uvidíš. To nám neváš, no. No uvidíš, že ho vyhodím, počkaj. Vypni to, lebo ja ti to vyhodím. No cez okno pôjdeš, utekaj.